Vedecká hračka je občianske združenie, ktorého cieľom je rozvíjať voľnočasové technické a výtvarné aktivity detí a mládeže. Práve vďaka nemu môžete v Devínskej navštíviť úžasnú výstavu. Navrhovanie, vývoj, výroba a propagácia vedeckých hračiek a hier s dôrazom na ich využitie vo vzdelávaní. Práve takýmto aktivitám sa venuje občianske združenie Vedecká hračka, ktoré 25 rokov organizuje interaktívne výstavy. Práve v tomto roku oslávilo 30 rokov od založenia. V Múzeu kultúry Chorvátov na Slovensku to deti a mládež môžu spolu s ním osláviť na interaktívnej výstave venovanej kývadlu. My sme z tento rok vybrali kývadlo a vlastne je tu možné vidieť na 8 stoloch rôzne hračky, ktoré fungujú na princípe kývadla a kmitov. Takže deti si vlastne môžu vyskúšať v praxi, ako funguje kývadlo alebo kmity na rôznych veciach, s ktorými sa bežne stretávajú, ale bežne by im to napríklad nemuselo ani prísť, že o čo vlastne ide. Na tejto výstave sú aj hračky, ktoré nemajú až tak úplne spoločné s kývadlom, sú tu aj rôzne svetelné zvukové efekty. Ale tak v podstate ten telefón to je rezonancia. V podstate nafunguje rezonancia. Výstava je určená pre deti od 6 rokov, čiže celá základná škola, stredná škola. Ja si myslím, že sa celkom vedia vyhrať aj dospelí, čiže aj rodičia s deťmi. Na výstave, kde si návštevník môže každý exponát vyskúšať, si to užívali najmä deti. Myslím si, že ani jeden stôl není obidený, takže vlastne chytia do ruky všetko. Skúšajú, čo to robí a niekedy treba vysvetliť, že čo to vlastne v skutočnosti robí, ten predmet. Máme aj kukuškové hodiny, ktoré vlastne fungujú na princípe kývadla. Takže to je vlastne také, že kývadlo v praxi. Klasické hodiny. Sa mi to páči, je to celkom zaujímavé a už viem, že čo budeme v triede robiť. Urobíme si ten telefón, ten si určite urobíme. Ten je jednoduchý, tak to vyskúšame. A deti podľa mňa, akože sa im to páči, vyskúšajú si tu veci. Tak. Čo ste stihli všetko vyskúšať na výstave? No, už sme si kúkli všetko síce. Všetky hračky sú pekné a krásne. Niektoré mám tak asi doma, ale je to tu super. Už sme tu raz boli so školou na múzeum. A ktorá hračka sa ti najviac páčila? No, toto. Husenica. Mne sa to páčilo všetko, bolo tu dobre a... Čo si stihla vyskúšať s kamarátkou napríklad? Vyskúšala som takú huseničku, potom som vyskúšala okuliare a kývadla a bolo to tu super. Čo ťa najviac bavilo? Asi tí vtáci, ktorí sú tam. Takí. Čo robia tí vtáčikovia? Tak to si ich dáš na prst a oni sa takto hýbajú. A teba čo bavilo najviac? Tiež tí vtáčikovia a tá husenica. Stihla som vyskúšať tieto guľky a ešte túto husenicu a ešte tak Na obod mi tú husenicu, čo ste s ňou robili? A chcela by si mať takú aj doma? Ja mám takú doma, iba je sa mi dala na polku. Čo si všetko stihol vyskúšať? Tieto okuliare a... To sú aké okuliare? Také, ktoré majú zadné sklíčka. Čiže čo v nich vidíš? Sme vlastne dozadu. Ja som sa snažil pokúsiť zatiaľ toto postavať túto tiež rovnováhu. Chcel som vyskúšať viac vecí a hlavne skoro všetko. A občas sa stane, že sa celá rovnováha rozpadne. Rozpadni sa celá. A potom musíš začať od znova, lebo ak sa ti to nepodarí, musíš začať aj tak. Dobre, a čo je napríklad tie guličky vzadu, vieš? Áno. To sú také kancelárske guličky. Také so 4, s 5 to je najlepšie. Lebo to jednu pustíš a oni sa tak budú striedať, že jedna, druhá, jedna, druhá, jedna, druhá. Putovná výstava s názvom Kývadlo, vedecká hračka potrvá v Chorvátskom múzeu do 5. mája.